FPS, aha, dobre, už FPS stupni. Ty čo, jaj! A tak hen tá pišťaca k***tina čo s ňou? No, zatiaľ tam nejdeme proste. Možno musí... dobre, tak tam je To fešak. nič, a na druhej strane sa dalo ešte ísť, poď. Možno, že proste musíme nájsť niečo, že sluchátka nejaké, alebo dať. Ja tiež si myslím, nejakú ochranu na uši, no. Aha, karta. Mám to zapnúť alebo vypnúť? Typek, tam je Maťo! Ide sem! Aha. Doktor! Počkaj, on sa točí. No, už sem ide. Čo si ty zač? Dobre. Oh my god! Ticho. Aha, dobre. On má ganu, bež! Hej. Poď na tú Teslu. Ale je tam SCPčko, tak teraz čo? Maťo? No? Čo teraz? O nie, Maťo! My fucking god. V tom prvom, kde sme boli? Tam pri tej Tesla gate, čo tam vedie, je tam sochový. Dobre, poď mu naproti. Nemôžem ísť. Veď ja som tu. Hlučné prostredie mi je hodinky, čo dobre? Aby ste sa dogrcali. No, pozerám sa na neho. Normálne mi hodinky že ste v hlučnom prostredí. Čo ti je? No, idem von. No, ja nemôžem na ňo prejsť, no. Poď okolo Nie, neho. naagruj si ho. Nemôžem, on ma zajebe, keď sa k nemu to. Myslím, že nie. Poď. Túni. Aha, dobre. Aj ty to zavriem. Čo máme robiť? Nič, len pomeň. Aha, lock. Lock a ty to... Aha. To znie tak vysielačka. No, už to prestalo. Už je tu. No, dobre, zamklo ťa tam, kámo. The door appears to be locked. A ten Shy Guy tu behá! Ja som tu zaseknutý proste. No ja by som rád sa k nemu cez neho dostal. Ja sa bojím toho doktora. Dobre, ja otvorím 1025, čo sa stane. Ide sem doktor. No tak, uvidím. On je fakt kamo hnusný. Aha. Dobre, ty Force Choker v***aný, zezmi k***ot. Dobre, Čo mám robiť, chat? Čo mám robiť? knižka je o tom, že ty si prečítaš o chorobe a tú chorobu dostaneš. Aha. A ja som dostal rakovinu pľúc. Aha. A čo kašľaš? Čo mám robiť, aby som gazmasku proti doktorovi? To dáva zmysel, bo on hovorí, že si chorý a neviem čo, vieš. Čau. Ja nemám nohy! Haló? Seklo to? Haló? Večko. Do me a favor and step out of your cell. Just follow me. Oh, and by the way, I'd recommend not to... Tá animácia, ty kot! My sme proste ten slamžek nejaký. Je tu typek, ale zmizol! No tak ty máš dosť. Niečo rastie na tele, Maťo! Nemôžem dýchať! Can't breathe. Čo stalo? Zomrel si.